video, dneska máme video z hry Gran Turismo Hrad Beťa. A máme úplne šitné auto, ktoré nevidí ani 120. Vidíte? Máme úplne pomalé auto, ale my sme sa rozhodli, že lebo my sme múdre predali najlepšie auto skoro z toho, že? Dneska sme kúpili už 2 autá. 3, no, 2, no. Takže taký malý gameplay z hry Gran Turismo 6. Šiesta. Ešte musíme dve hry vyhrať a máme na auto. Jedeme čipsy. Poďte. Minúta a ešte ani jedno kolo som neprešla. Ani jedno kolo neprešla, vidíte? Taká šutka sprostá. Za chvíľu ešte si zahráme jednu hru a už máme také auto, že ťa aj... My si kúpime auto Subaru, ktoré vyjde 250. A potom, keď budeme hrať, tak ti to natáčaj. Čakaj, aby som vám mohol... Čakaj. Škoda, to musím to natáčať ja. Škoda. Máš zahrať potom ešte aj tú jednu hru. Nie. Suzuki, vidíte, pozice. Ešte jedno kolo stále. Oni už prešli aj to druhé isto. Na 100%. Sme konečne na konci. Haleluja, že? Ale ešte máme jedno. Ešte máme jedno kolo, pozrite sa. Ideme šitka, ideme pomaly. Je pomaly jak dverička. Konečne. Toto si nevšimate tohoto, lebo to je blesk. Na mobile, vidíte? Čo? No sa keď prejdeme, to prvé kolo. Tak to. A sorry, že nič nehovorili, len nemáme čo hovoriť. Takto sa nedá žiť. Musíme kúpiť Subaru, Mazdu. My mali také dobré auto, my sme to predali, my debili. Áno, lebo sme kúpili KTM a bohužiaľ sme predali. Lebo táto videobatná mapa potrebuje 430 IP, čo ak to je. Je. A napísalo, toto auto sa nezhoduje, jaže. A teraz čo? A my kúpili toto auto, ktoré vyjde... Ktoré vyjde toľko to. Ktoré vyjde iba 80, ani nie. Ty kokos. Však tu moja babka má lepšie auto. Ale v Košeci. Tak to vyjde aj 200. A toto... Ja som kúpila. No, som to kúpila. Nemôžeme nejaké... Aspoň o trolilinku výkonnejšie. V Prahe už boli tie auta. Na 10 000 bolo. Toto stalo 7 000. Toto auto stalo 7 000. 5 000. Dokonca 5 000 to stalo to auto. Toto. To šitka pomáha. Nikdy si nekupujte 5 000 auto, alebo nikdy si nekupujte auto lacnejšie než 100 000, lebo... Nie. Nikdy si nekupujte auto lacnejšie než 10 000, lebo tí už nižšie sú sračky jak nikdy. Sme v cieli. Konečne v cieli.
5 minút natáčame. 5 minút. Presne 5 minút. No. Teraz ty zoberieš kameru? Berem to. Počkaj. Ahoj, kde to prešli? Piči fix. Preskoč to, aby ja sa na to nemôžem mali dívať. To radšej nie. A kúpime si auto za 30 000. A kúpime si auto za 30 000. Ja sa napiť už. Takže počkajte. Ideš? Počkaj, dáme si start. Skúsi znova. Hráme s Bohom. Hovor, čo si, Jabo. No tak už sme začali konečne hrať. To sa hovorí Beťa. Hej. Konečne. Pozícia je 6. Nič neviem pod slnkom. A keď sme mali to nové... Keď sme mali to nové dobré auto, čo vyšlo 200, sme boli stále prvej. Áno. Za 5 sekúnd sme všetkých obehli. Áno. Za 5 sekúnd. A teraz hráme teraz 5. hru a neboli sme ani raz... Ani 5 sme neboli. Nie, s týmto stále autom. iba 6. Však, je to trošku bližšie. Ale ukazuj, že všetko. Rýchlosť už je takáto. Tak to hovor ukazuj, tak. Rýchlosť je už klesla. Pozícia je stále 6. Prvé kolo. Samozrejme, až čas. Čas má minútu. Ale za celkový chvíľu. myslím pravo hore. Celkový čas má Už minútu. minútu. Bo až narazím do plota, to je asi... Ja. Už ide 70. Nejde sa kúť do toho auto, to sračka jak nič. A okrem na mape, kde je tá bodrá bodka? Koľko je od My nás? sme tu a on je tu. Vidíte, ako to je od nás ďaleko? On už je druhé kolo a my sme iba prvé. Ja len ešte prvá sa mi zdá. Tuto je cieľ. Nie, až tu. Hore. Koľko natáčame? 7 minút, nevadí. Však ja to postriem, aby to bolo kratšie. Tak vieš si povedať čipsy na podlahu, ukáž to. Až sa nevadí. No dopracené možno. Nechce sa, ja budem sa pošťať. Stále sme 6. No ukazuj toto, čakaj. Ukazuješ iba toto. Ukazuj iba auto, že ako jazdíme. Trošku ďalej, nie? Tak, pekne. No, vidíš, že to ide. 6. A teraz už ste budete, prečo sa voláte GG? Lebo sme Golgoti. Voláme sa GG, lebo Paťo Braček nám dal meno GG. Lebo nemala čas, a nemala vymýšľať. A ja nech sa pýtať, že aké sa meno dal GG. Gomen TV, pozdravím ho. Ahoj. Go? Go. Ideme Gogo. Tak Gogo, strápňujeme ho. Nevadí. Sorry Gogo, sorry. Mám ťa rád. Sorry. Koľko? 9 minút, super. Celkový čas je 3 minúty. A najlepší bol asi 4 minúty a 25 sekúnd. Malo. Najlepšie. Stále. Pozícia 6. Jako vždy. Kolo 2. A na trati je čas 16 hodín a 10 minút. Kostel ako si predtým tu bola. A tá hra sa volá Gran Turismo 6. Ty karuj. Aha. Ale ja to auto kúpim. Ako trošku bližšie. Ja auto kúpim, ja vyberiem farbu, ja vyberiem všetko. Voľné, majiteľka PS3, ja mám doma PS3 len.
Ja mám aj pohybové PlayStation, aj normálne. Pohybové, no ona má aj pohybové. 4 minúty už jazdíme o kastelkový čas. 4 Ale minúty. lepší ako ja som dala 5. Ona dala 5 minút a 4. Ale keď budeme mať lepšie auto, tak dám 2. Asi by som mala karuj. Karujem, to nebaví. A ja ho držím! Červená mi prst. Bože, to tlačítko sa tam nezasekne. To tak funguje. Dobre, hraj. Skôr na konci. Tak, už sme na konci. Za chvíľu. Konečne po 500 rokov a 5 minút. Celkový čas je za chvíľu 5 minút. Však to aj... Jaj. Konečne! Ukáž to. 5. Síl, ukáž ten síl. Celkový čas bol 5-6. Ja som mala lepší, že? Ďakujem za podpis. No. Dá sa nám radšej zrušiť, lebo ma to aj jebne. Škoda 10 000. Poď to kúpiť. A tancuje. Ja si mi láskavu do očí, lebo ti starám facku. Neser mápať. Opováž sa mi zasvietiť do očí. Pater. No to nesvieti. Tak. Kde to bolo? To baví? Druhé ti hrabe, druhé tak no. Ktoré to bolo? Neviem. Nie. Do 30 000 Subaru. Kde je to auto? Kde je to auto? Dojdi. Toto. To nie je ono. Je to ono. 54. Aha, najväčšia rýchlosť bola 250. 230. 250. 230. Toto je ono. A najlepšie musí byť 230. No, to je... Toto je rýchlosť, ktorou pôjde a toto je volty, ktoré môže. Ja je to samo. Počúvaj. No už to kúp. To je výkonnejšie ako toto. A toto je 415 a toto je... To kúp, toto. Alebo toto je presne 430 a to ide 280. Nemôžeme mať Môže byť. menej než 4, nie presne. A ktoré? Počkaj, veď sa kúka. Kde je to označené? Ktoré? To označenie, čo máš teraz. To má modré skla. Ježiš, no už dávaj. Na 13 minút. Chcem sa pozrieť, že aké to má ešte farby. Čierne. Biele tetke. Biele. Áno. Zakoupiť. Halleluja. A predáme túto šitku starú. Fuj. No však. Konečne Subaru. Konečne. Nie, že to auto predáme za pár korún. Ani mne 1000. To je ukladaní. Ale už skončilo. A toto je tá šitka, ukážem vám. Toto je tá šitka. Tak toto druhé. Ideme sa aj zbaviť. 2000. Aj to sa oplatí. Mám tam, že... A ideme teraz pozrieť, aké auto si kúpime potom. A stavím video, ďalej, ak nie, dislike a čaute. Čau.